Systém Arunda umožňuje ručne zhotovovať spojovacie prvky typu drevo-drevo s využitím ribinových spojov. Stačí, keď disponujete párom šablón Arunda, jedna pre čap, druhá pre zádlap, výkonnou hornou fréskou, vybavenou špeciálnou fréskou Arunda a niekoľkými kusmi príslušenstva. Existuje niekoľko šablón, stačí si zvoliť jednu z nich tak, aby zodpovedala šírkam dreva, ktoré bežne používate, pretože čím je spoj väčší, tým lepšia je jeho pevnosť. Šablóny typu B. S dorazmi v pravom uhle bez možnosti nakláňania. Nastaviteľné pre rôzne výšky spojov. Modely 50B, 80B, 120B a 160B. Typy N s naklápacími dorazmi pod uhlom plus a minus 50 stupňov, nastaviteľné podľa sklonu trámov pre rôzne výšky spojov 50N, 80N a 120N. Horná fréska odporúčaná pre použitie so systémom Arunda je model LO65EC od značky Mafel.